Koncom mája sa v priestoroch hotela Patria na Štrbskom plese uskutočnil ďalší ročník Národného fóra údržby. Konferencia je významným podujatím s dlhoročnou tradíciou na Slovensku, na ktorom sa stretávajú top manažéri a špecialisti z oblasti údržby, zástupcovia firiem ponúkajúcich inovatívne produkty a služby pre údržbu, ako aj odborníci z praxe a akademickej pôdy. Hlavným mediálnym partnerom bol aj tento rok ATP žurnál. Po Gabrielovi Draveckom prevzal vedenie Slovenskej spoločnosti údržby Branislav Kyseľ, ktorý aktuálne pôsobí na pozícii vedúceho oddelenia spoľahlivosti zariadení valcovní v US Steel Košice SRO. Preto sme sa ho na úvod spýtali, ako hodnotí 24. ročník Národného fóra údržby. Tradične dobre obsadené. Tých 227 účastníkov, myslím, že je taký štandard aj čo sa týka organizácie hotela, respektíve tých kapacít, čo tu máme. Čo sa týka obsadenosti, tak si myslím, že to spektrum, čo bolo tento rok, bolo veľmi dobré. Boli tu aj akademická pôda, takisto dodávateľia a takisto aj výrobné podniky, stredné, veľké aj malé. Témy boli viac odborné, čo je dobré. Sme tu mali aj moderné, by som povedal, umelú inteligenciu, respektíve úplne moderné technológie, skeny a tak ďalej. Takže som rád, že sa proste ten trend drží, by som povedal, že s trendom celého sveta. Počas konferencie bola odovzdaná aj cena Slovenskej spoločnosti údržby Údržbar roka 2024, ktorým sa stal Vladimír Oravčík, technický a servisný špecialista spoločnosti SKF Slovensko. Cenu Slovenskej spoločnosti údržby za diplomovú prácu si prevzal Pavol Dzúrik, ktorý spracoval tému Návrh autonómnej údržby robotickej lakovacej linky železničných vozňov. 227 registrovaných účastníkov konferencií sa malo možnosť zoznámiť s rôznymi odbornými pohľadmi na údržbu, ktoré boli v rámci programu konferencie rozdelené do 6 sekcií. Najlepšia prax a nové trendy v údržbe, inovatívne technológie údržby, informačné technológie v údržbe, prediktívna údržba a diagnostika, progresívne technológie a bezpečnosť v údržbe a vzdelávanie v údržbe. A aké aktuálne výzvy stoja pred údržbármi a údržbou ako takou? Sme pomerne malá krajina a tie podniky výrobné je ich tu menej, aj keď sú, by som povedal, veľké výzvy, čo sa týka produkcie, respektíve čo sa týka optimalizácie nákladov. A čo sa týka Európy ako takej, tak všeobecne by som povedal, že momentálne sa proste optimalizujú náklady ľudia a zároveň kopa moderných strojov prichádza, veľká modernizácia. Každý rok prichádzajú nové a nové dizajny alebo nové technológie, čiže musíme držať krok, aby sme proste dokázali tú údržbu robiť aj na tých zložitejších, respektíve modernejších zariadeniach. Tak na základe skúseností z posledného roka väčšinou je to ľudský faktor. Ľudia odchádzajú buď do dôchodku a noví ľudia nie sú. Čiže musí sa v podstate improvizovať veľakrát a čo aj si z poslednej návštevy pamätám, tak bolo aj trojnásobne väčšie personálne obsadenie na nejakom technickom úseku a teraz je vlastne menej ľudí a nerobia stále tú istú robotu, pretože tá doba prináša nové výzvy, nové v podstate nejaké technológie a znalosti, zručnosti, ktoré človek musí ovládať. Čiže vlastne pribúda ako keby zjednodušené povedané aj robota tým ľuďom. V mnohých prezentáciách aj u vystavovateľov sa hovorilo o nových metódach, postupoch, ale aj technológiách údržby. Martina Šimončiča sme sa spýtali, akým smerom sa teda bude uberať diagnostika a údržba zariadení a ktoré technológie bude dobre v najbližšom období sledovať. V každom probléme je príležitosť a vlastne v tej prvej otázke, ako sme rozobrali to, že je nedostatok ľudí, toto dokáže vyriešiť umelá inteligencia. Tak ako som aj v prednáške spomínal, že je to veľmi dobre škálovateľný systém, už keď je spoľahlivý a dokáže veľmi dobre vyhodnotiť tie údaje, tak v podstate dokáže odbremeniť toho zamestnanca, ktorý teraz sa zdá, že má viacej tej práce. Čiže tú rutinu, tú takú mravčiu prácu dokáže umelá inteligencia dobre zhodnotiť a vlastne ten užívateľ dokáže sa zamerať na tie kreatívne alebo tie náročnejšie problémy. Čiže ja si myslím, taký je trend. Takto ako to sledujem z roka na rok, tak sa aj viacej spomína tá umelá inteligencia, že vidno, že sa to implementuje do priemyslu. Zákazníci to začínajú chápať.
začínajú to implementovať do svojich systémov a začínajú to využívať. Čiže postupne, ako sa bude všetko toto automatizovať a prenášať sa to na umelú inteligenciu, tak myslím si, že čiastočne sa vyrieši aj tento problém s tou prácou, avšak si myslím, že prinesie to samozrejme nejaké ďalšie nové výzvy. Senzorika je celkom dobre rozšírená v priemysle, avšak veľakrát sa stáva to, že nie je dobre vyhodnotená alebo je proste zabudnuté na tie systémy, lebo tomu užívateľ nerozumie. A tu vie pomôcť umelá inteligencia. Skvelý odborný program, doplnený o spoločenský večer, stánky vystavovateľov či diskusie medzi účastníkmi. To všetko vytvorilo ďalší úspešný ročník medzinárodnej konferencie Národné fórum údržby. Prípravy nasledujúceho ročníka sa už začali. Budete tam?